a budeme sa venovať opaľovaniu. Alebo vôbec, asi by som nepovedala, že opaľovaniu, ale zdravému prístupu k slnku. Ja opaľovanie, nie sme kamaráti. Áno. Ja mám s tým problém. Možno to nejaký fototyp pokožky alebo tak ďalej, ale v zložení tie chemické sú väčšinou z nejakých chemických ako keby zlúčenín Mhm. urobené a tie minerálne, tak sa tam väčšinou nachádza nejaký zinok a potom rastlinné oleje. Ale má to zase jednu strašnú výhodu, čo majú zase nevýhodu minerálne, že ten chemický, tu asi určite poznáte, že existujú také spreje, že sa nastriekate alebo namažete Áno, a nemusíte sa úplne namazať po celom tele. Lebo tá okej. distribúcia toho chemického filtru je taký, že sa vám rozloží ako keby v tele. Používajú sa väčšinou najčastejšie nejaké 4 fototypy Mhm, a je to jednoduché. Je to od úplne bieleho fototypu, predstavte si nejakého albína, mhm. až po tmavý typ pokožky, predstavte si napríklad ľudí čiernej pleti. Ten, kto vám vyberá znamienka, tak je dobre, keď je plastický chirurg. Napadlo ma, že sme spolu točili jedno video, u nás v kúpeľni doma, ktoré bolo o skincare. A o skincare teda s mužmi a to súviselo aj teda s opaľovaním. Dokonca niektoré firmy si robia na tom marketing, že predávajú produkty, ktoré majú že UVA, UVB filtre, ako taký, že základná vec. Mhm. To má každá látková záležitosť má tie filtre, len si na tom Aha, nikto okej. neurobil štúdiu a A marketing.